Hala Elán slúžila svojmu účelu dlhých 25 rokov. Atléti z tej doby majú vo svojich záznamoch poznačený dátum 2. január 1999 ako dátum prvého tréningu. Aktuálne v nej prebieha posledná súťaž, ktorou je republikový halový šampionát vo viacbojoch všetkých vekových kategórií. Elán bol dejiskom stoviek aj medzinárodných súťaží a touto bránou prešli tisícky atletov z celého sveta. Pred jej otvorením cestovali slovenskí atleti v halovej sezóne najmä do zahraničia a republikové šampionáty sa často konali napríklad v susednej Viedni. Pravdou však je, že hala Elán bola dejiskom aj iného ako slovenského republikového šampionátu, pretože v roku 2003 sa pod touto strechou uskutočnili halové majstrovstvá Českej republiky. Predstavili sa tu aj mnohé hviezdy svetového formátu, ako napríklad olympijský víťaz v skoku do výšky Švéd Stefan Holm, no nedrží však rekord haly. Ten zostane už navždy v rukách českého výškara Jaroslava Bábu, ktorý tu skočil výkon 230 cm. V behu na 60 metrov tu najrychlejší čas prebiedol slovenský šprinter Jan Volko výkonom 6.61. V skoku do diaľky bol najlepší Kubanec Martinez, ktorý tu skočil 808 cm. Halová atletika je síce len doplnkom k tej hlavnej letnej atletickej sezóne, no je jasné, že je dôležitým odrazovým mostíkom pre rast talentov nielen v technických disciplínach. Trénovať sa napríklad dá aj v bežeckých tuneloch, ktoré bývajú súčasťou atletických štadiónov. Jeden taký napríklad nájdete aj v Budapešti na štadióne, kde sa uskutočnili majstrovstvá sveta v roku 2023. Jeden menší tunel sa nachádza aj na Slovensku, na Štiavničkách v Banskej Bystrici. Kvalitnú halu aj s rozcvičovacím tunelom potrebujeme napríklad aj na organizovanie veľkých medzinárodných mítingov, napríklad striebornej úrovne, aby mohli slovenskí atléti získavať body, vďaka ktorým sa dostanú na európske či svetové šampionáty.